Mnohí Prešovčania si všimli, že voda z vodovodu je spočiatku biela a plná bubliniek, no po chvíli sa vyčíri. Podľa odborníkov ide pravdepodobne o rozpustený vzduch vo vode, čo nie je zdraviu škodlivé. Samuel Miščík, známy ako Moon, si za roky tvrdej práce na YouTube doprial Lamborghini Huracán Evo v hodnote 250 000 eur. Vo veku 23 rokov vlastní aj nový dom pri Prahe za 700 000 eur. Niektorí mu gratulujú, iní pochybujú o rozumnosti takejto investície. Od januára 2025 sa v prešovskej MHD zmenil cenník a zrušil sa 10-minútový lístok. Táto úprava vyvolala nespokojnosť, čo viedlo k 2 petíciám. Iniciátori žiadajú návrat 10-minútového lístka, zníženie cien a diskusiu s občanmi. Mesto argumentuje ekonomickou nevyhnutnosťou zmien. Viac aktuálnych správ z diania v Prešovskom kraji nájdeš na prešovak.sk.